Existuje veľa situácií, kedy možno budeme musieť v programe napísať rovnaký riadok kódu viackrát. To môže viesť k zbytočnému opakovaniu kódu alebo chybám. Jazyk C teda poskytuje prístup, v ktorom môžeme deklarovať a definovať skupinu príkazov raz vo forme funkcie, ktorú môžeme zavolať a používať kedykoľvek je to potrebné. V tomto jednoduchom programe sme definovali iba jednu funkciu plus, ktorá príjme dve celočíselné hodnoty a vráti ich súčet. V hlavnej funkcii main načítame dve čísla od používateľa a potom zavoláme funkciu plus s týmito číslami a nakoniec vypíšeme výsledok súčtu. Toto je deklarácia funkcie plus, ktorá príjme dve celočíselné hodnoty. Začiatok definície hlavnej funkcie main, ktorá je vstupným bodom programu. Deklarácia premenných x, y a výsledok, ktoré budú použité na uchovanie vstupných hodnôt a výsledku súčtu. Tieto dva príkazy printf požiadajú používateľa, aby zadal prvé a druhé číslo. Tento príkaz scanf načíta celočíselné hodnoty z klávesnice a priradí ich do premennej x. Druhý príkaz scanf načíta celočíselné hodnoty z klávesnice a priradí ich do premennej y. Volanie funkcie plus s argumentami x a y a priradenie jej návratovej hodnoty do premennej výsledok. Vypísanie výsledku súčtu x a y na štandardný výstup. Návratový kód 0 z main funkcie, čo indikuje, že program bol úspešne ukončený. Príkaz return ukončí vykonávanie funkcie a vráti hodnotu volajúcej funkcii. Riadenie programu sa po príkaze return prenesie do volajúcej funkcie. Int je definícia funkcie s názvom plus, ktorá má dve vstupné hodnoty typu int, teda celé čísla označené ako a a b. Tieto hodnoty predstavujú čísla, ktoré chceme sčítať. Return a plus b je výraz, ktorý sa používa v definície funkcie plus na výpočet súčtu dvoch vstupných hodnôt a a b, pričom výsledok tohto súčtu sa následne vráti ako návratová hodnota z funkcie.